Len rýchlo poď do kamery. Everything happens for the best. Všetko sa zmení preto najlepšie. No, povedz do kamery. Všetko sa zmení k lepšiemu, povedzme to posunúť. Nie, všetko sa stane, čo sa stalo v minulosti. Všetko sa stane k lepšiemu. Preto najlepšie. Všetko sa stane preto najlepšie. Tak, dobre, ďakujem. Poďte. Ja les rozprávam, aby ste počuli hlas Boží. Toto je hlas Boží. Ja odkazujem od Pána Boha, že aby tu bol návrh intronizácie Ježiša Krista za kráľa Slovenska. Toto je od Ježiša Krista odkaz vám. Ako sa k tomu odkazu postavíte? Ako sa k tomu... Čo by som vypadol? Vypadnite. Tu je verejne dostupné miesto. Idem sem do Národnej rady, aby som tu uchytil nejakého poslanca ohľadom intronizácie Ježiša Krista. Lebo teraz máme dôvod k tomu a dôvod je taký, že došlo k záchrane Roberta Fica, k záchrane života Roberta Fica a to dávame pričineniu a výlučne pričineniu Ježišovi Kristovi. Ježiš Kristus sa zmiloval nad slovenským národom a nedovolil, aby Fico bol zabitý. Preto je tak urgentné, že čím skôr neodkladne príjmeme aj ústavný zákon o intronizácii Ježiša Krista za kráľa Slovenska. Vedem niekoho tu odchytiť, lebo dávajú. Ó, pán Štefunko. Viete čo? Nie, toto je dôležitá vec. Zachránime PSK. Dobre. A viete ako? Povedzte. Môžem takto, ale keď sa chvíľu zastavili. Nechcem. No, ale ja vám chcem povedať. Dajte návrh ústavného zákona o intronizácii Ježiša Krista z vďaky za to, že život našho premiéra bol zachránený. Ak toto gesto urobíte, vy ste zachránení. Ak to neurobíte, to znamená, že ste služobníci satana antikrista. Čo na to poviete? Myslím si, že to... Budem o tom premýšľať, pán Vásky, dobre? Ale to niečo premýšľať, však život bol zachránený a to nikto... Ja som veľmi rád, že bol zachránený. Ale za to treba vďaku dať Kristovi. Kristus je pán slovenského národa. Mám pocit, že to tí lekári zachránili, nie? Áno, ale z vôľou Ježiša Krista. Jeho rád. Srdce nebolo zasiahnuté pre ochranu Ježiša Krista. To som rád, naozaj si. No ale tak dáte tu ten návrh o intronizácii Ježiša Krista? Ďakujem. No tak to vyzerá, že je to... zdraví, môžem sa vám niečo spýtať? No, to sú asi služobníci satana. Toto, on bude o tom premýšľať, no. Keď príde na PSK, tak ho tam, utlčú ho. Dobrý. O, môžem sa vám niečo spýtať? Ponáhľate sa, no. Ponáhľajú sa, no. No, ideme pozrieť, či niekoho uchytíme tu normálne, ktorý nie je služobný satan antikrista. No, ideme. Skúsi, či tu vychytíme niektorého poslanca, ktorý slúži Ježišovi Kristovi. Dobre. Pán Michalko, toto je Božia prozretelnosť, ktorá mňa teraz s vami stretla. Prečo som stretol z PSK toho, jak sa volá ten?
Šimečku? Nie, ten druhý, ten... Štefunko. No, tam som podal návrh na záchranu celého PSK tým, že by dal on návrh ústavného zákona o intronizácii Ježiša Krista za kráľa. Áno. Viete, predtým sa to, tento jasné. návrh to zaol, bolo jasné. Srandu si robili, ale teraz už to nie je sranda. Áno. Pretože to, že srdce nášho premiéra nebolo zasiahnuté, to dávame k ochrane Krista. Jasné. To je Kristus v jeho dlaniach držal jeho srdce. Áno. A potom, keď bol operovaný, potom Kristus stál medzi tými lekármi a viedol celý operačný tým. Ja mám z toho aj foťku. To potom sem... Dobre. No, dobre, ale čo chcem fajn. Od vás? No. Či by ste nemohli iniciovať tento zákon o intronizácii Ježiša Krista? To bol ústavný zákon, jasné. Kde dôvodová správa by bola, že vďaka slovenského národa, že bol život nášho premiéra zachránený, navrhujete ústavný zákon o intronizácii Ježiša Krista. Môžete porozmýšľame, to? Porozmýšľame. No nie, to poviem si povedať hneď. Lebo jak Štefunko tiež porozmýšľam. To sa nedá rozmýšľať. Lebo Štefunko je služobník satana antikrista. Dobre. No dúfam, že vy nie ste. Nie som, ale takéto veci sa nedávajú len tak. Á, nedá. Dobre. No tak, Štefunko. No uvidíme, no. Tak. Pán Mikloško, no toto je, ozaj, toto je. Nemusí hovoriť, len ja sa vám chcem spýtať. Tu by som chcel... Povedal som, že sami nehovorím. Ale ja sa vás... Mami sem zavolať zúbaru, ja sa... Ale však ja sa len vás spýtať. Ale ja vám nebudem odpovedať. A nemusíte odpovedať, len chceme, aby sa prišlo teraz k intronizácii Ježiša Krista. Keď to pán Kufa navrhoval, prvýkrát on odmietol. Ale však ja nemusím nič hovoriť. Vypadnite. Nemusím nič hovoriť, ja rozprávam. A vtedy to zamietli. Vtedy si robili srandu z toho. No, ja rozprávam, sebe rozprávam, nie jemu. Nie, ja sebe rozprávam. No. A vtedy to bolo zamietnuté. Teraz máme príčinu na intronizáciu Ježiša Krista. Dobrý. No, však ja, vy nemusíte nič rozprávať. Ja ale rozprávam, aby ste počuli hlas Boží. Toto je hlas Boží. Ja odkazujem od Pána Boha, že aby tu bol návrh intronizácie Ježiša Krista za kráľa Slovenska. Toto je od Ježiša Krista odkaz vám. Ako sa k tomu odkazu postavíte? Tak láskavý a vypadnite. Ako sa k tomu... Čo by som vypadol? Vypadnite. Tu je verejne dostupné miesto. Druhý raz chodte kanálmi. Takže, nechce počúvať hlas Ježiša Krista. Intronizácie Ježiša Krista sa nechce vyjadriť. Ha? Toto je Mikloško. Takže takto. Úplne je v moci satana antikrista tento Mikloško. Úplne. Pretože nechce počuť o intronizácii Ježiša Krista. No, však keď nechce rozprávať, ja to rešpektujem. Ale ja mám odkaz od Ducha Svätého, aby došlo k intronizácii Ježiša Krista z vďaky, že náš premiér nebol zabitý. A to bolo iba zásahom milosti Božej, že on ostal nažive. Ó, môžem. Dobrý deň, veľmi sa ponáhľa. Áno. A ja na vás úplne seriem. Tak. Dobre, ale tu sa jedná teraz o intronizáciu Ježiša Krista z ďaky, že premiér, premiér bol zachránený. Čo na to poviete? Majte sa, príjemne. Že by vás mali zavrať na psychiatriu, kam patríte. Aha, takže intronizácia Ježiša Krista z ďaky slovenského národa, že tu bol zachránený život. Pána premiéra. Ja poznám ktorý by vám mohol pomôcť. No moment, teraz. A poznám ich veľa, ja vám môžem... Vyjadrite sa k intronizácii Ježiša Krista. Ja neviem, čo to znamená, ale... No, neviete. To? Týče, ktoré... Toto sú títo služobníci satana antikrista. Priamom prenose. Tam nie je duch Ježiša Krista, nie. Oni odvrhli Ježiša Krista. Služobníci satana. No, je to
služobník Krista, alebo služobník Satana Antikrista. Úctiva poklona, pán poslanec. Úctiva poklona. Jednu otázočku. Dobre, ja chcem sa vás pýtať. Nemyslíte, že prišiel čas tentokrát na intronizáciu Ježiša Krista za kráľa Slovenska vďaky, že život nášho premiéra bol zachránený? Nemyslíte, že prišiel čas na intronizáciu Ježiša Krista, nejaký ústavný zákon, a kde bude odôvodnené, že vďaky slovenského národa pristupuje parlament k intronizácii Ježiša Krista za kráľa Slovenska? Čo na to poviete, pán poslanec? Pán poslanec, nejak sa nemá. Nejak sa nemá k intronizácii Ježiša Krista, nejak sa nechce vyjadrovať. No? Neviem. Zdravím. No počúvajte. Naháňam tuto poslancov. Naháňajte. Čo ja chcem spraviť? Ja navrhujem. Viete, čo navrhoval pán Kufa intronizácie Ježiša Krista? Všetci robili z toho srandu a tak ďalej. Takže tentokrát už máme na to dôvod. Život nášho predsedu bol zachránený a to, za to musíme ďakovať Ježišovi Kristovi a na znak ďaky prijať ústavný zákon o intronizácii Ježiša Krista. Čo na to poviete? Podpolíte sa takéto niečo? Neviem k tomu zaujať momentálne stanovisko. Veľmi ste ma prekvapili touto otázkou. Áno, takže pretože nikto na to nemyslí. Nikto na to nemyslí, ale ja dúfam, že vy na to myslíte. Áno, však to ja sú naháňam všetky. Však Boris nezvyhá môj telefón. Keby si mu povedal, že by zvyhol telefón, by sa k tomuto vyjadril. Intronizácie Ježiša Krista. Alebo napíšem mu správu. Napíšem mu správu, že Vasky chce volať. Buďte taký láskavý. Napíšem mu správu, že Vasky sa toto pýta a on potom buď vám zavolá, alebo vám buďte odpovie. Buďte taký láskavý. Dobre, ste požehnaní. Ďakujem. Neodsajte, ako sa dáme, ste požehnaní. Nech vám Pán Boh tisícnásobne vráti všetko dobre, čo urobíte pre slovenský národ. Ďakujem. A keď toto vy budete pretláčať, vy sa zavďačíte slovenskému národu a slovenský národ bude vďačný, že si sa zaslúžil o intronizáciu Ježiša Krista. Veľká vďaka. Ajde sa, dobrý. A toto sú poslanci tiež. Takže uvidíme. Hľadám služobníkov Ježiša Krista. No nejak sa tu tak... Keby to bol pán Kufa, to je... On prijal Ježiša Krista. On by bez váhania povedal, áno, ideme na to. Lenže on tu nie je. Uvidíme, či tu niekoho nájdeme. Takže vidíme táto národná rada je plná služobníkov Antikrista. Tuto máme nášho poslanca, tak počujte svetlo. No, čo som chcel... Teraz som už pár poslancami hovoril, nikto sa k tomu nemá, ale vás by som chcel poprosiť. Toto, čo sa stalo atentát, že tu Fico život bol zachránený, že tu žiadna strela nezasiahla pána Fica do srdca, lebo tu je zasiahla do srdca už po ňom. No, že v rámci toho vďaky celého slovenského národa a vďaky parlamentu, že Fico život bol ochránený, že by ste dali návrh na ústavný zákon o intronizácii Ježiša Krista za kráľa Slovenska. Lebo čo to Kufa chcel spraviť tedy, tú intronizáciu, oj, sa robili srandu z toho, to zakapalo. Lenže teraz by sa uvidelo, kto je služobník Satana Antikrista a kto je na strane Krista. Takže mohli by ste také niečo spraviť? No musíme najprv prekonzultovať, všetky návrhy musíme najprv tam... Dobre, s kým to prekonzultovať musíte? S Andrejom Dankom. Dobre, no, lebo ja som sa pokúšal teraz volať Dankovi, ale tam on nie, neviem, on nie... No, rokuje, teraz rokuje, no, takže, o lesoch, no. O medveďoch. Takže, prosím vás, trvajte na tomto. Uh-huh.
že nech tu zákon úsek zachoval intronizácie Ježiša Krista, pretože toto je vzďaky celého národa a vďaky celý parlament týmto vysloví vďaku za záchranu života nášho premiéra. Veľká vďaka zatiaľ. Jasne. No, povaď. No, že by ste, môj plán, takto. Vy už môžete natočať video? A nie, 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 nemôžem. Nemajte, nemajte. Nie, mám zákaz. No, no tak prečo natočete? No a ty? To je taká idiotina zákaz, však to bolo všetko zrušené, o tom neviete? Ja, lebo ja som vonku. Dobre. No. Však máte zákaz točiť videa, tak ako to všetko? Mal som zákaz, ale to je všetko zrušené. Zákaz zrušený, väzba zrušená, všetko. Krajský súd. A vy ste boli vo väzbe? A to neviete? To si nepamätám. Ani on si nepamätá. A kde si, koľko si mal? Vy si možno, ten ešte hrával len počítačové hry. Poďme ale teraz na záchranu Olano. Ó, toto je ešte lepšie. Môžem chvíľu? Nemá. Dobre, on nemá čas. No. Tak toto chceme spraviť. No. Však hovorte. Ohľadom záchrany Olana. Zachránime Olano tak, že pán Matovič by dal návrh na intronizáciu Ježiša Krista. Ten si návrh, čo dával Kufa, ale vtedy sa z toho smiali. Ale že ústavný zákon alebo nejakú rezolúciu parlamentu na intronizáciu Ježiša Krista. Vďaky, že pán premiér nebol zavraždený. Že ho ochránil Ježiš Kristus. A toto by mohlo Olano navrhnúť a tým vlastne Olano ukáže, že je vďačné Kristovi, že pán premiér nezomrel a bude to také úžasné gesto, že napriek tým všetkým týmto vážia si záchranu života pána premiéra a ďakujú Kristovi. Vďaky Kristovi ďakujú a preto chcú alebo navrhujú intronizáciu Ježiša Krista za kráľa Slovenska. To, čo Kufa navrhoval, teda z toho vysmiali, ale teraz už to sranda není, pretože tu ozaj Kristus zachránil jeho život. Tak čo na to poviete? Skúste ešte nejaký iný plán vymyslieť. Iný plán? Mm-hmm. A to nie je dobrý plán? Viete čo, rozmýšľam nad tým, čo hovoríte. No. Však ja som rád, že pán premiér žije, samozrejme. Dobre, ale však vyjadríme tú vďaku intronizáciou Ježiša Krista. Však toto iba Ježiš Kristus, milosť Ježiša Krista zachránila pána premiéra. Určite máte dovolené točiť videa. Idem. Však keď nie, zavolajte NAKU, Národná kriminálna agentúra, Vasky točí videa. Nie, lebo rozmýšľam, že keď takéto Vasky videa točíte, že točí videa. Točí ozaj. Vasky točí videa. Pán Vasky, držte sa. Dobre, vďaka. Národná kriminálna agentúra, Vasky točí videa. No takže toto je jeho zaujíma. Jeho zaujíma, či môžem točiť videa. Intronizácia Krista ho nezaujíma. Vďaka celého národa, vďaka Olana Kristovi, že nezomrel, toho nezaujíma. Ale ho zaujíma, či môžem točiť videa. No tak dobre. Všetko sa stane, preto najlepšie. Tak, dobre, ďaká. Poďte.